Šašo král. Stareňka kráča po ceste, pri cestičke lúka. Na chrbáte kôž, v koši múka. U mlynára bola, múku nakúpila, grošíkom, pekným slovom zaplatila. Zamiesiť cesto, koláče na piec pre deti. Po obede prídu, bude ich ako smetí. Makové, orechové, tvarohové, na pečie aj lekvárové. Na lúke deti, smiech sa všade ozýval. Toľko to radosti, ktože by to povedal? Húsky pásli, hrali sa a naháňali. Detské hry radosti si užívali. Starenku tu už z diaľky zazreli. Vnúčatá aj tie cudzie ku nej utekali. Dobrý deň vám, stará mať, stará mať. Poďte, že nám rozprávočku povedať. Povedzte nám rozprávku, pekne vás prosíme. Tu, na tráve zelenej, tu sa posadíme. Budeme počúvať, budeme aj tíško. Anka, Veronika, Julinka, ba aj Miško. Dobrý deň aj vám, deti, ale že vás ako smetí. Poviem, no len jednu, vera čas ten rýchlo letí. Musím domov na koláče cesto zarobiť, všetko pekne nachystať, aj pec vykúriť. Nuž, keď ste ma tak pekne poprosili, do trávy zelenej, mekej posadili, poviem vám rozprávku. Dobre počúvajte. Z rozprávky sa poučili, na to hlavne dbajte. Za siedmimi horami, za siedmimi dolinami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, bola raz jedna krajina, krajina ako žiadna iná. Vládol v nej múdry král, preto ho ľud v láske mal. Dlhé roky bez starostí ľudia si v nej žili, pracovali, hodovali, tancovali, medovinu pili. Nepoznali bezprávie, nepoznali závisť, nepoznali zlobu ani nenávisť. Takto by to, vera, mohlo trvať na veky, no po smrti kráľa zostali len náreky. Nikto nevie, ako sa to stalo. Dobro porazené, zlo povstalo. Po kráľovi, králom, Šašo sa tam stal. Netrvalo dlho, šíril strach, každý sa ho bál. Báli sa ho radcovia, čo mu mali radiť, báli, vera, že ich môže, vera Bože, zmárniť. Ľuďom smial sa do očí, všetci sa ho báli, pľúval ľuďom do tváre, ľudia si to dali. Nemal žiadnu morálku, neznal pravú lásku, ubližoval, ponižoval, dal si dole masku. Ukázal on pravú tvár, za maskou sa skrýval, že sa kráľom stane, tajne o tom sníval. Sedieť bude na tróne, rozkazovať, mudrovať. Kto sa mu však postaví, toho dá hneď sťať. Vymýšľal si nariadenia, vymýšľal si bludy, to je taký zákon, to ja nie. Takto klamal ľudí. Dal on zavrieť hostince, ba veru aj kostoly. Pozatváral tržnice, pozatváral aj školy. Ľuďom všetkým zakázal, vera, aj von chodiť, že to pre ich dobro, že mu majú veriť. Pred zlom tohto sveta, že ich bude chrániť. Beda ale každému, kto by to chcel zmariť. Zmariť jeho nariadenia, nepočúvať príkazy? Ľudia, ovce, podali sa, brali to sťa rozkazy. Ukájal sa, radoval, ponižoval, dlho takto žil. Nenašiel sa vera nik,
kto by sa mu postavil. Nuž, a mohlo to byť na veky, nestalo sa tak. Plný pohár pretiekol, ľuďom otvoril sa zrak. Ľudia pochopili, zo šaša kráľ nikdy nebude. Zbúrili sa v paláci, zbúrili sa v celej krajine. Vidli, hrable, palice, do rúk všetko brali. To bol krásny pohľad, ľudia preč ho hnali. Vyhnali ho z paláca, vyhnali ho z krajiny, musel vera újsť do ďalekej cudziny. Tak si život zachránil šašo kráľ. Kráľom v krajine sa múdry človek stal. Zvolili ho radcovia, zvolili si ľudia, nemusia sa vera báť. Po vonku už chodia. Kráľom nie je kráľ, čo korunu má na hlave. Ten pravý kráľ vždy rozumom vládne. Tak a zazvonil zvonec, rozprávke je koniec. Teraz musím rýchlo domov v peci zakúriť, cesto nachystať, ba aj krávku podojiť. Po obede, dietky, budem vás ja čakať. Kolače, už napečené, vera mať. Starenka šla po ceste, na lúke sa deti hrali, slniečko sa usmievalo, vtáčiky spievali. Nuž, zlo sa potichúčky priplazí, no dobro, nakoniec vždy zvíťazí.